Pozdravujem priatelia, vítajte v historickom centre mesta Bratislavy. Dnes vám chcem predstaviť krásny 5-izbový byt s veľkým potenciálom na rekonštrukciu. Poďte sa so mnou naň pozrieť. Tento dom získal 3. miesto v súťaži o najlepšie obnovený bytový dom za rok 2015. Jedná sa o staromestský 5-izbový byt s vysokými, vyše 3-metrovými stropmi a úžitkovou plochou 135 metrov štvorcových. Byt má vlastné kúrenie, balkón, lodžiu a veľkú pivnicu. Je v pôvodnom stave s variabilnými možnosťami rekonštrukcie. Zaujal vás tento byt? Určite mi zavolajte a ďakujem za vašu pozornosť.